Plynové grily Campingaz sú štandardne dodávané v demonte. Šikovná krabica, v ktorej je všetko bezpečne uložené, bez problémov sa zmestí do väčšiny osobných vozidiel. Výnimkou môžu byť sedany, v prípade malých hatchbackov je potrebné sklopiť zadné sedadlá. Grill si pekne prinesiete domov, poskladáte a môžete grilovať. Poďme sa teda pozrieť na novinku Select 4 EXS SBS. To SBS je tam nové, je to tohto sezónna novinka pre rok 2026. Znamená to Searing Boost Station, to znamená horák so zvýšeným výkonom pre ešte kvalitnejšie stejky. Poďme na to. Roky praxe s montážou grillov ma naučili, ako najideálnejšie vyskladať celý grill. V prvom rade je potrebné rozložiť si všetky veci von z krabice. Sú krásne prehľadne zabalené, avšak s ohľadom na minimalizáciu baliaceho priestoru, takže hľadať jednotlivý diel, ktorý potrebujete pre aktuálnu montáž, môže byť náročné. Ako náhle si to rozložíte, beriete ten diel, ktorý aktuálne k montáži potrebujete. Pri vyberaní je dobré zoznámiť sa aj s daným dielom a mať predstavu, k čomu asi slúži. Takže zberná nádoba na tuch, ktorá pôjde pod horáky, je krásne vyspádovaná, aby všetok tuch, ktorý odkvapká z mäsa potravín, sa vyspádovane stiekol a následne prešiel do zbernej nádoby. Montáž takého grillu je v manuáli podrobne rozkreslená, podobne ako to máte pri Legu, IKEA alebo iných výrobkoch. Je tam presne znázornený diel, ktorý budete používať a aké skrutky sú na ňo potrebné. Spojovací materiál, skrutky sú často balené v igelitovom sáčku alebo v kartóne, kde je ešte aj znázornené označenie každej jednej skrutky. Tie si dávam bokom, pretože budem ich potrebovať pri každom jednom kroku skladania. Takto vyzerá najväčšia novinka aktuálnej sezóny a tohto grillu. Špeciálny rozptýľovač, ktorý sa použije nad horák SBS, Searing Boost Station. Má špeciálne vyhotovenie, nie je to už plný plech alebo smalt, má mriežku tak, aby teplo čo najefektívnejšie prenikalo od horáku ku grillovanému pokrmu. Novinka, ktorej sa ešte budeme venovať. Tak ako je pri všetkých grilloch Campingaz s dobrým zvykom, rozvod plynu je dodávaný v komplete. Nemusíte sa obávať netesnosti, aby ste museli niečo citlivé, čo je v spojitosti s plynom, vy montovať, šrubovať. Je to jeden komplet. Nátrubok pre pripojenie prívodu plynu, tam sa používa ešte nízkotlakový regulátor priamo na fľaši, vývody na jednotlivé horáky, plus samostatný vývod s reguláciou pre varič na bočnom stolíku. Tak ako každý diel v balení má svoju vlastnú ochranu, pokiaľ sú dva diely skombinované v sebe, ten vnútorný má ešte vlastné balenie, aby počas prepravy nedošlo k poškodeniu vedľajšieho dielu. Tu máme bočný stolík s varičom, doňho ide ešte mriežka, ktorá ale mala vlastné balenie. Nemusíte sa teda obávať
že tá mriežka počas prepravy poškodila samotný stolík. V tomto balení sa nachádzajú nerezové trúbkové horáky. Táto konštrukcia pochádza pôvodom ešte z roku 2014, kedy boli uvedené grily Camping Gas 3 a 4 Series. Nahradili predchádzajúcu generáciu grillov, ktoré v prípade Camping Gasu boli označované názvom, napríklad Camping Gas Adelaide. Tieto horáky, poskytuje sa na nich 5-ročná záruka, výrobca vie, čo robí, pretože vydržia neskutočne veľa. Nerez s jemnulinkými tryskami, vynikajúca kvalita, ešte lepší výkon. Toto sú štandardné rozptyľovače tepla, ktoré sa umiestňujú nad horák, nad ten nerezový trúbkový horák. Je to z toho dôvodu, aby v prípade, že odkvapne nejaká masnota smerom k horáku, nedošlo ku priamému kontaktu špiny, nečistoty s horákom a hlavne s plameňom. Zhorené nečistoty, hlavne oleje, pri horení vytvárajú sa karcinogény, ktoré s teplom stúpajú, usadia sa priamo na grillovanom pokrme. Tento rozptyľovač, deflektor, zabráni priamému kontaktu plameňa s odkvapkaným olejom. Nečistota môže po rozptyľovači stiecť a tým sa zabráni tomu priamému kontaktu. A tento diel nemôže byť nič iné ako oska koliesok. Tepelná ochrana? Určite áno. Grill má horáky, pod nimi je zberná nádoba na nečistoty tuk. Aby ale neprechádzalo teplo od grillu smerom k odkladacej skrinke, kde môže byť aj uložená plynová fľaša, je tam ešte ďalší diel, ktorý zabraňuje prenikaniu tohto tepla. Smaltovaný rošt na pozvolné grilovanie. Ten bude neskôr uložený nad bežnou grilovacou plochou, závetrie ho krásne udrží. Takéto ploché a ťažké diely nemôžu byť nič iné ako grilovacia plocha, rošt a placňa, respektíve tak, ako máte v zostave vášho grillu. Znovu použijeme ich až na konci, takže momentálne môžu ísť bokom, aby nám pri montáži nezavádzali. Spodný diel podvozku a tým máme krabicu kompletne vybavenú. Môžeme si urobiť poriadok, aby sme mali priestor na vyskladanie celého grillu. Podľa návodu k montáži budeme potrebovať kľúč veľkosti 19 mm, 8 mm a krížový šrubovák. Ja som nikomu nič zle neurobil, preto si na pomoc beriem akú skrutkovač. Montáž bude rýchlejšia, jednoduchšia, pohodlnejšia. Prečo si neuľahčiť život? Manuál veľmi podrobne zobrazuje jednotlivé diely, ktoré máte použiť a ako ich máte použiť. Je potrebné dbať veľkú opatrnosť na to, aby ste si náhodou diely nezamenili a nevynechali nejaký krok, pretože môže sa vám stať, že k danému dielu sa už viac nebudete vedieť dostať a je nevyhnutné rozobrať polku grillu, aby ste založili ten správny komponent na svoje miesto. Ako prvé zakladáme zásledky na nohy grillu. Jednoduché, plastové, šikovné. Do bočného rámu sa zakladajú výplne, aby grill bol uzatvorený aj v spodnej časti. Toto musíme urobiť v ďalšom kroku, na čo potrebujeme 8 skrutiek.
Už pri montáži si môžete všimnúť, že na prvý pohľad identické diely nie sú rovnaké. Jeden je dlhší ako druhý. Je to z dôvodu veľkých koliesok na jednej strane, ktoré tento diel podvihnú, aby celý grill bol v rovine. Hlavne pri montáži väčších dielov je dosť dôležité pozrieť sa, či diel, ktorý montujete, je symetrický. Či má rovnako otvory na jednej aj druhej strane, či nie je potrebné dať si na niečo špecifické pozor. V tomto prípade máme to rovnaké, takže ideme na to. Ak by tam bol rozdiel, v návode je ešte špecificky znázornené, na ktoré montážne otvory si dať pozor a ako majú byť montované. Aj keď sa momentálne zdá byť podvozok dostatočne pevný, kempingás ho v zadnej strane ešte vystužuje s perami. Tu je ale dôležité uvedomiť si, ktorá je predná a zadná časť, aby ste tieto spery namontovali v zadnej a nie v prednej časti. Manuál to krásne rozkresľuje, len si dať na to pozor. Základ podvozku už máme, poďme ho zmobilizovať a namontujeme kolieska. Pri montáži veľkých koliesok je znovu dobre uvedomiť si, ktorá je predná a zadná strana. Oska totižto obsahuje originál čiapočku, ktorá je krásne čierna a v koliesku bude nádherne vyzerať. Opačná strana má ale iba závlačku. Naším cieľom je, aby toto bola predná strana a závlačka zadná. Grill máme pojazdný, uložíme si ho v rovnakej orientácii, ako ho máme v návode. Jednoduchšie sa nám bude orientovať, ktorý diel kam patrí a môžeme pokračovať v montáži. Úchyt piezoelektrického zapaľovania sme si namontovali, následne už len založiť samotné zapaľovanie. Pri montáži si je potrebné dávať pozor na správnu polaritu orientáciu vloženej batérie. Baterka je súčasťou balenia.
Spínač piezoelektrického zapaľovania je už súčasťou regulačného panelu. Rozvod plynu s reguláciou. Nám už len stačí dopojiť káble, ktoré sa následne zapoja do riadiacej jednotky zapaľovania. Podpora horákov s integrovanými elektródami pre zapaľovanie. Z boku sú vyvedené kontakty na piezozapaľovanie, takže zadný diel a základ grilovacej vane by mal byť hotový. Už to začína vyzerať ako grill.
Myslím, že je najvyšší čas uzavrieť náš grill a namontovať dierka. Teraz si namontujeme závetrie. Pri používaní grillu zabraňuje prílišnému prúdeniu vzduchu, ktoré by mohlo ochladzovať grillovaný pokrm. Zároveň je to nosná konštrukcia pre veko, ktoré si namontujeme neskôr a rovnako na tom je uložený aj rošt pre pozvolné grillovanie. Nadišiel čas pre teplomer. Ten je umiestnený z vonkajšej strany veka, dovnútra prečnieva teplotné čidlo. Pri priamom grillovaní s otvoreným vekom je nám teplomer absolútne zbytočný, pretože teplo uniká von a on nezobrazuje reálnu teplotu v grille, ale len teplotu pod vekom. Na čale skutočne je teplomer úžasný, je nepriame grillovanie, kedy grillujete s uzatvoreným vekom a potrebujete si bez otvárania len kontrolovať vnútornú teplotu. Aktuálne už nastal čas pre bočné stolíky. V prípade ľavého stolíku, ktorý neobsahuje varič, máte na výber, či chcete stolík nechať vyklápateľný, alebo ho zafixovať a bez odmontovania prídavných šrúb nebude možné jeho sklápanie. Pravý stolík, ktorý obsahuje varič, tam takáto možnosť nie je, stolík bude zafixovaný. Grill máme v podstate komplet hotový. Teraz už ideme len skompletizovať veci na to, aby bol pripravený na grillovanie. Diely Instaclean, to je čo najjednoduchšie čistenie. Krásne každý diel je značený číslicami, aby jednotlivé čísla pasovali k sebe. Nie je čo zameniť, zle uložiť. Teraz už môžeme dokončiť skladanie grillu a pripraviť ho na používanie. Rošt pre pozvolné grillovanie, ktorý je uložený hore. Takáto montáž, takéto vyhotovenie má viacero svojich výhod, aj drobné nevýhody, ale o tom si povieme inokedy. Obojstranná liatinová platňa, z jednej strany vrúbkovaná, z druhej strany hladká. Treba si dať pozor, výrez ide smerom k roštu a pod platňu nie je potrebné používať rozptýľovače tepla. Súčasťou balenia je rošt Culinary Modular System, to znamená rošt s vyberateľným kruhom. Pod takýto rošt je ale vhodné používať rozptýľovače tepla, ktoré sú súčasťou balenia.
Na špeciálny horák Searing Boost Station použijeme špeciálny rozptylovač, o ktorom sme si už čoto povedali. Nadklasický horák, klasický rozptylovač. A teraz už môžeme založiť samotný rošt. Grill máme hotový, hor sa grilovať.